Mám sklerózu multiplexa, no a nebojte sa, nie je toto auto. To je multipla. To keby som mal, tak naozaj mi ide o život. Takto mám len nevyliečiteľnú chorobu nervového systému. Čo je škoda. Lebo podľa toho, čo som videl v Boraz jeden život, tak mám pocit, že to je jeden z tých dôležitejších systémov. Robili mi vec, čo sa volá, že lumbálna funkcia. Áno. To je veľmi slušný názov pre zajebeme ti injekciu medzi stavce. A ja milujem tie doktorské kidy v takýchto situáciách. Vieš, on to... Uvoľnite sa. Prepač! Chceš sa vymeniť? Nie, uvoľním sa.